Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Dovolte, aby som vás znovu po roku privítal v týchto nádherných priestoroch Slovenskej filharmonie pri udeľovaní cien Spolku architektov Slovenska za rok 2017. Poďme k ceremoniálnemu vyhláseniu cien, o ktorých hovoril pán predseda. Teraz teda detailne, aby sme sa zoznámili s tými, ktorí tie úžasné diela za rok 2017 v našej architektúre vytvorili a ktorí vlastne venujú sa tomuto odboru po celý život, pretože tá prvá cena bude cena Emila Beruša. Je to cena, ktorá sa udeľuje za celoživotné dielo. Už sám názov a pomenovanie tejto ceny je poctou významnému architektovi, ktorý je zakladateľom katedry architektúry Emil Beruš. A táto cena sa udeľuje od roku 1990. Nože tento rok, za rok 2017, túto cenu dostáva inžinier architekt Alexander Béla. Prosím o laudáciu pána Petra Murka, ktorý je členom porady. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, milí laureáti. Dnes na tomto slávnostnom auditoriu mi pripadla mimoriadne čestná zodpovedná úloha uviesť svojim laudáciom laureáta ceny Emila Beruša, pána architekta Alexandra Béla. Prvý kontakt so Šaňom, keď môžem takto familiárne, nastal po mojom nástupe z Alma Mater do urbanistického ateliéru Košického stavoprojektu, ktorý viedol dnešný laureát. Od prvých dní som vycítil, že prichádzam do pracovného prostredia, kde prechod zo školy do praxe môže byť zaujímavý, váš príjemný a za túto pozitívnu chémiu sme vďačili do veľkej miery práve nášmu šéfovi ateliéru. V roku 1985 som sa stal členom skupiny, ktorá bola poverovaná tými najnáročnejšími úlohami, hlavne prácami okolo územného plánu mesta Košice, jej šéfom bol opäť Šaňo Beruš. Mal som to šťastie, že počas štúdia na fakulte architektúry sme boli vedení veľkými, nie vysokými, ale veľkými naozaj pedagógmi, ktorí sa naozaj venovali výlučne odbornej činnosti. A s rovnakým prístupom som sa stretol aj v Košickom urbanistickom ateliéri. Opäť veľkým príčinením Šaňa Béla. Po novembri 1989 zmeny zasiahli aj veľké projekčné ústavy, medzi ktoré Košický stavoprojekt patril. Mnohí vedúci pracovníci ich funkčne neprežili, ale Šaňová odbornosť, fundovanosť, spoločenský nadhľad boli dôvodom, že si svoju pozíciu pred všetkým s prehľadom nielen obhájil, ale ešte posilnil. V 90. rokoch, počas môjho 14-ročného pôsobenia v pozícii hlavného architekta mesta Košice, sme mali pri našich spoločných stretnutiach veľa príležitostí posudzovať koncepcie, riešenia, ktoré Alexander Béla so svojím tímom predkladal. Najčastejšou témou na stole bola problematika Košica a ich okolia. Aj v tomto období som úročil veľa zvedomostí, ktoré som nadobudol, keď ma Šaňo Béla odborne viedol pri mojich pracovných začiatkoch. Nedalo sa nesledovať jeho tvorivú koncepčnú prácu, ktorá, keď sa netýkala problematiky Košíc, bola z hľadiska urbanizmu a územného plánovania veľmi dôležitá, ba a často až celospoločensky sledovaná. Z mnohých prác pomeniem aspoň niečo. Napríklad územný plán veľkého územného celku Vysoké Tatry, Západné Tatry, Orava, Spišská Magura, či o mestských častí. Teda územia v rámci Slovenska najcitlivejšieho, z hľadiska prienikov urbanizmu a ochrany prírody. Vymenovať všetky zásluhy tohto na prvý pohľad možno nenápadného človeka by zabralo ešte veľa času. Veď jeho odborná stránka má za následok, že sme sa tu dnes pri tejto slávnostnej príležitosti všetci stretli. V súčasnosti sme so Šaňom Bélom v osobnom kontakte už trochu menej. Občas, keď sa stretneme, obyčajne podvečer, keď sa s veľkou kabelou s počítačom na pleci a typickým úsmevom na tvári vracia z ateliéru, pretože je ešte stále aktívny a v súčasnosti intenzívne pracuje na novom územnom pláne mesta Košice. A v takých chvíľach ma zahraje pocit úcty k jeho pracovitosti,
jeho múdrosti. Som veľmi rád, že aj ja mám to šťastie sa s ním poznať a že som vždy mal a ešte dlho budem mať si s ním čo povedať o odbornej a ľudskej práce. A za toto ti všetko ďakujem všetko. Dobrý večer. Nikdy som si nemyslel, že takto povedať budem stáť. A toto ocenenie si cením o to vec, že patrím do generácie architektov, ktorých pán profesor Beruš učil. Takže ďakujem pánovi profesorovi Berušovi za to, že ma tak dobre vychoval. Ďakujem všetkým, ktorí ma navrhli na ocenenie, všetkým, ktorí to ocenenie schválili. Ďakujem všetkým, ktorí so mnou spolupracovali, aj tým, ktorí mi počas mojej kariéry oponovali. Ďakujem pekne. Poďme teraz k cene profesora Martina Kušého, ktorá sa udeľuje od roku 2003. Toto je cena, ktorá je podporou odbornej vedeckej, teoretickej a kritickej reflexie slovenskej architektúry. Porota pre udeľovanie tejto ceny pracovala v zložení Jan Vahna, Dana Božutová, Ľudovít Petránsky, Peter Mikloš. Poprosím teraz Danu Božutovú, predsedničku poroty, aby nás zoznámila s výrokom poroty a hodnotením laureáta. Porota sa rozhodla udeliť cenu Martina Kuseho docente Monike Nitašovej za diela, ktoré vyšli v tomto roku, vydala aj Slovenská národná galéria a obe sa týkajú významného architekta Vladimíra Dedečka. Prvá z publikácií je autorským a editorským počinom Moniky Nitašovej a nazýva sa Vladimír Dedeček, stávanie sa architektom. Druhá, pri príprave druhej bola Monika Mitášová editorom a spoluautorom a je to publikácia nazvaná Vladimír Dedeček, interpretácia architektonického diela. Vo výroku poroty ešte nájdete taký malý dodatok, ktorý hovorí, že túto cenu udeľujeme za tieto dve publikácie s prihliadnutím k dlhoročnej vedecko-výskumnej činnosti autorky. Takže dovolte, aby som aspoň trošku osvetlila, čo sme pod touto formuláciou asi mysleli. Monika Mitašová, vyštudovaná architektka, sa teoretickým otázkam architektúry venuje prakticky od svojich počiatkov. Je dosť vynimočné, že sa zaoberá nielen tak povedať s teoreticko-kontextuálnymi problémami architektúry 20. storočia, ale zaoberá sa rovnako aj aktuálnymi otázkami teoretického diskurzu a architektonickej kritiky. Okrem toho, že teda pokrýva takéto rôzne polohy tých teoretických problémov, tak veľmi taká rozmanitá z hľadiska poloh, ktorých rozvíja svoju činnosť, sa javí aj činnosť z hľadiska, by som povedala, takých tých polí, v ktorých tie svoje aktivity vykonáva. Predovšetkým je to vedecko-bádateľská činnosť. Tu môžem povedať, že bola autorkou, spoluautorkou významných štúdií alebo antologických knižných publikácií, ktoré vznikli na báze jej pôsobenia napríklad v Centre teoretických štúdií Univerzity Karlovej a Českej akadémie vied, alebo na báze Fulbrightovho štipendia na Columbia University v New Yorku. Ďalšia taká poloha jej činnosti súvisí s kurátorskou prácou v zbierkach architektúry Slovenskej národnej galérie a prirodzene pri tejto práci aj s koncepčnou prípravou, autorskou prípravou viacerých výstavných projektov, naposled Biennale v Benátkach. Tieto odborné sféry svojej činnosti organicky prepája s ďalšou veľmi dôležitou zložkou a to je lektorská pedagogická činnosť. Opäť môžeme povedať, že dlhé roky
prednášala a prednáša, respektíve momentálne pedagogicky pôsobí na univerzite, Filozofickej fakulte Univerzity v Trnave a to na katedre teórie a dejín umenia a kultúry. Všetka táto je činnosť má nielen nejakú úzkú slovenskú pôsobnosť, ale od počiatku tie svoje aktivity rozvíjala, tak by som povedala, na česko-slovenskej báze a aj v širších medzinárodných súvislostiach. Toľko teda k tomu dodatku. A vrátim sa k publikácii. Vladimír Dedeček patrí k veľmi významným postavám našej architektonickej histórie a treba povedať, že v priebehu, by som povedala, dekád, ktoré uplynuli od tej jeho hlavnej etapy tvorivej činnosti, bola jeho osoba predmetom rôznych, niekedy až kontroverzných názorov a interpretácií. Preto si cením na publikáciách, ktoré Monika dala dohromady, že dokázala tieto často kontroverzné názory ako si rozlúsknuť a pozrieť sa na osobnosť a tvorcu nekonformným a, by som povedala, metodologicky veľmi sviežým spôsobom. Ďakujem. By tu mala stať celá skupina autorov a ja si teda dovolím poďakovať sa aj v ich mene. A dovolím si ešte k tejto veci niečo povedať. Myslím, že za všetkých spoluautorov môžem povedať, že toto ocenenie chápeme ako príspevok do diskusie o tom, čo pre nás vlastne Dedečkovo dielo je. Či už sme na práce pána architekta Dedečka, či už by sme na ne radšej zabudli, alebo nám neschádzajú zmysle, či by sme ich radšej búrali alebo opravovali, spôsobujú naše pohnutie v duchu Le Corbusierových úvah, že stavba je síce statická, ale architektúrou sa stáva tým, ako nami pohýna a my máme možnosť stávať sa aj inými, ako sme boli. Laici aj rozmanité profesie cítia potrebu kriticky sa s tým vyrovnávať aj v tomto diele našej moderny. I to svedčí o pozorhodnosti prác tohto na Slovensku raz povyšovaného a inokedy ponižovaného martinského architekta. Preto všetkým teda práci pána architekta Dedečka a aj jemu samému, ktorý tu teraz s nami nemôže byť, ďakujem za to, že mohli obidve tie knihy vzniknúť. Rovnako je pozoruhodné, aká škála jednotlivcov aj inštitúcií sa vďaka diferencujúco inovujúcej povahe jeho diel dostala do spolupráce nielen pred rokmi na jeho stavbách, ale aj nedávno na knihách. Boli to galerijné, vysokoškolské a univerzitné pracoviská. Zaujala aj ľudí mimo Slovenska. A nie je to žiadna viedenská, pražská ani rotterdamská zlatá mládež. Nie je to iba nová ľavica. Je to priehrštie rozmanito kriticky uvažujúcich ľudí, rozlišujúcich ideológiu od neideológie, dokonca aj v totalitách. Neusilujem sa tu teraz malovať nejakú všeobjímajúcu selánku. Aj na Slovensku, o čo je ťažšie, ku podivu, o to ľahšie sa vrháme proti schopnosti premeniť nás aj na iných, ako už dávno sami sme, ako by nám malo život zachrániť replikovanie rovnakého, stavané proti inému. A Dedečkovo dielo sme z replikovania rovnakého obvinili, hoci nám v totožnom ponúka aj rozhodovanie sa medzi netotožnými. Podobne ako jeho diela, aj knihy o nich spájajú aj zdanlivo nespojiteľných. Poďakovať tu treba predovšetkým inštitúcii a historické umenia, ktorá je zadavateľkou a vydavateľkou tých kníh. A to je Slovenská národná galéria a jej riaditeľka doktorka Alexandra Kusa. Za knihu stála, až kým bola publikovaná od roku 2009, a to je 8 rokov. Rovnako chcem poďakovať aj katedre teórie a dejín umenia a katedre architektonickej tvorby na Vysokej škole výtvarných umení
a okrem nich aj prorektorke školy, docentke Bohunke Koblesovej. Nedá sa tu ďakovať všetkým, sú v tej veľkej knihe uvedení na dvoch stranách. Včítanie užívateľov stavie, ktorých ešte nestihli zničiť, ale aj tých, ktorí zničením už začali a neohrozením pokračujú ďalej. Pamiatka rozrejme zamestnáva replikovanie totožného, ktoré presiahol už Dušan Jurkovič. Otázka je, prečo sa tí súčasní pamiatkári ako si pozabudli a nemyslia nielen na budúcnosť, ale ani na dejiny vlastnej disciplíny. Na záver by som rada poďakovala okrem fotografky Herty Wurnaus, najmä architektom Benjaminovi Bradňanskému a Vítovi Halabovi a ich študentom, ich ateliérom na Vysokej škole výtvarných umení. A to predovšetkým preto, že v knihe, ktorá ponúka tri interpretácie, to znamená textovú, fotografickú a architektonickú, sa chopili tej tretej. Nikto iný sa v mene architektonickej interpretácie ruku v ruke s tou textovou a vizuálnou zatiaľ nemusil ponúknuť so všetkými rizikami vlastné interpretačné instrumentárium, v ktorom by sme mohli my sami uvažovať o tom, aké architektonické rozhodnutia, teda nielen tie ľudské a politické, viedli pána architekta dedečka k architektúre, ktorá dovoluje stávať sa tým, kým sme, tak, že sa môžeme rozhodovať aj inak ako tí pred nami a po nás. Nielen v kolektíve či sami, ale aj v rozmanitých spoločenstvách a dialogoch stavieb a ľudí. Napokon je to Komisia spolku architektov, kto práve oceňuje túto interpretačnú pluralitu cenou profesora Kuseho, ktorý kedysi spolu umožnil jej vznik. A ona by skutočne nebola možná, ak by ju nenavodzovali dedečkové vlastné postupy navrhovania a jeho stavby samé. A za to, myslím, je hodné aj pri tejto príležitosti pánu architektovi poďakovať. Ďakujem vám. Poďme teraz udeľovať cenu Dušana Jurkoviča. Je to špecifická cena tým, že je národná. Tento rok sa udeľuje po 53. krát. A je to cena pre architekta a pre dielo, ktoré zvyšuje prestíž slovenskej architektúry. O nomináciách a tejto cene rozhoduje a rozhodovala medzinárodná porota. Tento rok vraj v troch kolách bolo vyše 20 nominovaných. Členmi poroty boli Jakub Fischer z Českej republiky, bol predsedom poroty, Ivan Naď, Maďarsko, Gržegoš Šťastný, Polsko, Matej Grébert, Slovensko, Martin Jerguš, Slovensko a Sebastian Naď, Slovensko. Poprosím o príhovor predsedu poroty, nie predsedu, ale člena poroty Martina Jerguša. Dobrý večer, vážené dámy, páni. Dovolte mi vám veľmi stručne zreferovať o práci poroty. Asi každá porota si myslí, že má ťažkú úlohu, tak my sme boli v tejto pozícii, možno aj preto, že Jurkovičová cena má tú zvláštnosť, že nemá kategórie, ale spoločne tu súťažia každý rok v inom zložení všetky návrhy, ktoré prídu. Čiže je to taký prehľad vlastne toho, čo sa za ten rok tých súťažných návrhov, ktoré sa prihlásia do súťaže. Je to určitým spôsobom dobrodružstvo aj pre organizátorov, aj pre porotu, pretože nikdy sa nedá celkom presne dopredu vedieť, aké typy, ani to, aké typy, aké typologické druhy vlastne budov alebo priestorov budú posudzované. A tak sa stalo aj v tomto roku, že úplne drobné intervencie, ako je napríklad pódium na pozorovanie oblohy alebo pozorovateľná vtákov, v relácii nákladov možno, že pár tisíc eur súťažili s veľkými administratívnymi komplexmi v Bratislave v relácii nákladov v desiatkách miliónov eur. Kladie to na porotu zvláštnu úlohu vycítiť určitú esenciálnu podstatu vlastne toho diela, čo nám chcel autor povedať a nakoľko vlastne je schopné toto dielo s nami komunikovať a
aj fungovať pre účel, ktorý bolo vlastne zrealizované. Možno, že preto trvala porota 4 dní, z toho 2 dní sme cestovali po Slovensku. Na začiatku, prvý deň sme sa snažili vybrať práce, ktoré chceme osobne navštíviť. Po dlhej diskusii sme vybrali, pri ktorej sme vlastne prebrali všetky možné, nielen funkčné atributy tých diel, ale určite aj spoločenské súvislosti, kultúrne, niekedy aj vedecké atributy pri niektorých dielach. Slúžili sme vlastne návštevu na 10 diel, z ktorých sme potom navštívili vlastne všetkých 10 a na konci sme vlastne realizovali ten výber. Zhodli sme sa, že tá úroveň bola veľmi vyrovnaná, čo bolo pozitívne hodnotené aj kolegami zo zahraničia. Naozaj môžeme úplne severovne sa porovnávať s našimi susednými krajinami, prípadne so západnou Európou. Tá naša relatívne obmedzený alebo menší slovenský priestor architektonický sa zaradil do toho kontextu európskeho úplne rovnocenne a bola to aj ojedinelá príležitosť na výmenu teda takýchto skúseností v rámci kolegov zo zahraničia a našich. Chcel by som poďakovať spolku architektov, že takúto súťaž už teda desiatky rokov organizujú. Je to naozaj veľký prínos, môžem to potvrdiť aj zo svojej vlastnej praxe, pre osvetu v našom architektonickom dianí. Vidíme, že tá kvalita tých realizácií postupne stúpa. Možno, že nebudeme mať v krátkom čase nejakú svetovú architektúru úplne špičkovú, alebo teda takú, ktorá sa dostane na stránky svetových magazínov okamžite, ale myslím si, že naša úloha je, aby sme vlastne tú štandardnú európsku kvalitatívnu látku aj pomocou takýchto príležitostí šírili a vlastne tú osvetu, aby sa vlastne tá kvalita, ktorá bola prezentovaná v tomto ročníku, rozšírila na kvantitatívnejšie, širšie pole a aby zasiahla čo najviac investorov a takisto staviteľov a takisto architektov. Takže do ďalších ročníkov by som veľmi rád poprial Slovensku, ale aj slovenskému spolku architektov, čo najviac ambicióznych uchádzačov a súťažiacich architektov, ktorí by vlastne prihlásili svoje diela do tejto súťaže. Takisto by som ďakoval všetkým účastníkom, ktorí tak urobili tento rok. Ďakujem pekne. Nominácie teraz budem vyhlasovať bez učenia poradia. Získali ich Tomáš Aux, Peter Kožuško, Miro Hrušovský, Peter Hudač, Michal Zábranský za dielo Polovnícky dom v Malých Karpatoch. Dobrý večer, Brian. Ďakujem pekne za nomináciu. Potešilo nás to veľmi. Tento rok sa nám podarilo vyhrať Cezara, čo nás veľmi tiež potešilo. Takže bol pre nás v podstate taký prvý projekt, ktorý sme uskutočnili a tak to možno úspešný bol, takže ďakujem za takto prezentovanú. Úspešný rok za sebou však. Tak nech sa vám darí ďalej. Ďakujem. Ako hovoril pán prezident, architektúra má budúcnosť. Dobre povedal na začiatku, že vyzerá to, že to bude veľmi dobré povolanie, veľmi dobrá profesia, že bude čo robiť vzhľadom na to, ako sa to vyvíja vo svete. Vývoj miesta. Nech sa vám dá. Ďalšie nominácie získavajú Martin Dulík, Marek Šumichrast a Lívia Dulíková za dielo Castellum Café v Nitre. Dobrý večer, prajem. Ďakujem pekne za ocenenie, aj za záujem o náš projekt, o našu skladbu. Veľmi sa tomu tešíme. A sme radi aj zaujímavé ľudí o túto stavbu, aj ľudí, ktorí nie sú práve
fanúšik mi surového betónu a čierneho železa, ktorí si možno aj vďaka tejto stavbe opäť našli cestu na Nitrianský hrad na toto krásne farbené miesto. Ďakujem. Ďalšia nominácia patrí Veronike Kotradiovej a Martinovi Bolešovi za dielo Čakáreň v Národnom onkologickom ústave v Bratislave. Ďakujem pekne spolku architektov a porote za to, že sme sa mohli zúčastniť a že si všimli tento malý projekt, ktorý mal ale široké spektrum oblasti, ktorý sa týkal, lebo bol to vedecko-výskumný projekt, na ktorom sa teda ukázalo to, že drevo je vhodné do nemocničného prostredia a na hodnotnom dizajne sa teda spropagovalo to, že nie je jedno, čím sa nemocničné prostredie zariadí a ako potom pôsobiť na ľudí po tej psychickej stránke a takisto čo sa týka merateľných parametrov mikroklímy, pretože má evidentne pozitívny vplyv na to, aké ovzdušie a povrchy v tomto prostredí. A bojovali sme vlastne, dá sa povedať, proti stereotypom, ktoré pre zariadenie nemocničných prostredí funguje a pritom je neopodstatené. Takže ďakujem ešte raz a pozdravujem takto aspoň spoluautora Martina Bolša, ktorý je žiaľ v Nemecku momentálne, takže nemohol sa zúčastniť a takisto všetkých vedcov a umelcov, ktorí sa na tom podielali. Petrovi Gombošovi, Janovi Krchovi a Tomášovi Luptákovi za dielo reštaurovanie a rekonštrukcia starej synagógy v Bardejove. Ďakujem veľmi pekne za ocenenie. S nimi sme tušili, že ako nejaký projekt alebo dielo obnovy architektúry tento objekt môže byť zaujímavý, ale vlastne nás nenapadlo, že vlastne môže byť pohľadané alebo ocenené aj s nejakými ostatnými výstupmi alebo produkciami architektúry, ale o to viac sme boli prekvapení, ale my sa tomu tešíme. A na druhej strane sa treba povedať, že okrem nás troch na tom pracovalo oveľa viac reštaurátorov a vlastne dá sa povedať, že aj také detaily ako vodovodnú prípojku a hydrátory reštaurátory a vlastne naša vďaka patrí aj investorovi, ktorý mal pre tieto naše úlety, my som povedal pochopenie. Ďakujem pekne. Ideme teraz odovzdávať cenu Dušana Jukoviča, preto poprosím vám pána Jebuša z poroty, keby prišiel sem na podium. Trošku to musíme zdramatizovať. Dámy a páni, cenu Dušana Jurkoviča za rok 2019 získali Michal Burák, Dušan Burák, Matúš Gomolčák, spoluautori Marek Bakalár, Marek Ganz a Tomáš Eisner za dielo Mlyn Humene. Dámy a páni, aj pre nás veľkou cťou, že v takomto odpočte môžeme teda stáť. Teda dovolíte, tak aby som teda prečítal to, čo som si pripravil. Takže osobne zastávam názor, že architektúra je natoľko progresívna, alebo progresívny je investor, ktorý takúto stavbu objednal. Investor nastavil laťku a my nastavíme veľmi vysoko. Ako vysoko nastavím, tak vysoko laťka je. A ostatní neostane iné ako laťku dorovnať alebo preskočiť. A toto je myslím taká zásadná vec vlastne pre rozvoj regiónov, povedzme aj na východe Slovenska a hocikde. Dorovnávať nízko a znamená laťky. Len takýmto spôsobom vlastne môžeme dobehnúť svet.
môj humor nemohol byť postavený úplne inak, mohol byť postavený lacnejšie, bežnejšie, s väčším profitom. Ale predaj by to určite neutrpel. Ale my by sme tu dneska nestali. Tak chcem sa poďakovať porode za to, že videla to, čo na prvý pohľad možno bolo skryté a to ten dosah, ktorý toto malé dielo môže mať na rozvoj regiónu a respektíve kvality bývania na Slovensku. Ďakujem investorovi, že nám dal šancu a že po celý čas nám dôveroval, asi ako čakaný investor, a mohli sme si takto spoločne splniť sa. Ďakujem kolegom, ďakujem manželke. A na záver pár takých vtipných historiek z Mlyna. Tá prvá je, že práve v deň, keď porota navštívila tento Mlyn, tak som mal meniny. A tak som si teda dovolil porotu požiadať, aby mi dala ten najlepší darček, ktorý by mi spravil najväčšiu radosť. A tá druhá je, že práve dnes, v deň, keď teda porota túto radosť spravila, tak kolega, môj otec Dušan Borák, má dnes narodeniny. Takže vlastne... Ďakujem porote, že vlastne zabila dve mužky.